Takže čaute všetci, no a ako vidíte, tak tu máme My Summer Car. Túto hru som si chcel dlhšie zahrať, ale no, poviem vám, že teraz tento týždeň som nemal moc času, až teraz som sa k tomu mohol dopracovať, no a už som si to trošku vyskúšal, pozeral som aj nejaké videá, no a to sa ma to zaujalo, tak som sa rozhodol, že to natočím, aspoň jedno video, uvidím, či sa vám to bude páčiť, to záleží na vás. No a my môžeme ísť na to. No, čiže tuto máme náš vodičák. Fotku nechceme. A tuto máme, že naše meno a priezvisko, tak meno si dáme treba, čo ja viem. Napadá ma tak narýchlo, že fínsky Biggie. To znie dobre. Dobre, a potom tu máme neviem čo, permadeath, to si vypnite, lebo to ak skapete, tak prídete o ten save a to by to vlastne chcel. No a to máme asi tak všetko, čiže dáme begin. No a sme tu vo Fínsku hre My Summer Car. No, hráme s nejakými modmi, tuto ich máte. Hej, čiže tieto mody. Budeme jej určite nejaké pridávať, ale zatiaľ by som to nechal takto. No, vlastne o čom je tá hra? Podľa mňa každý vie o čom je. Snaží sa tu prežiť, snaží sa tu postavať túto rachotinu. Plus ešte s ňou vyhrať rally, ak sa nemýlim. A ďalšie veci. No, čo vlastne teraz máme robiť? Viem, že tu máme nejaký odkaz, že nebuď lenivý, oprav tatkové staré auto, neviem to, striko ti môže požičať modrú dodávku, nepij alkohol a vrátime sa, keď sa budeme nudiť, tvoja mama a tvoj tato. Dobre, čiže náš strýko býva tam, jak je tá budova. Vlastne ak sa nemýlim, tak mohol chodiť na víkend domov a môžeme si ju požičať tú dodávku. Ale máme pondelok, čiže tam není. No, potom tu máme pivo. Čiže ten alkohol, jeden z alkoholu a ten vlastne môžeme piť. Na chladničke napísané, že to nemôžeme piť, nemáme piť, ale my ho budeme piť. Nepýtajte sa. Prečo? No a tuto v tejto garáži, prosím vás, to sú diely, ktoré sú potrebné na to, aby si postavil toto auto. Hej, čiže príklad, tu máme nejaký ten rám a ten ide sem. A vlastne, keď to tam nahodíš, tak to tam neostane, by to spadlo. Tak preto tu máš aj tu náradie, kde máš všetky tuto tie šrobováky a s týmto musíš ešte zamontovať. No. Však si to ukážeme, neviem či teraz alebo neskôr. V prvom rade tak by som, počkajte, musím rozmýšľať, už som sa zabudol. Pôjdeme do mesta a máme dva spôsoby, ako sa dostaneme do toho mesta. No. Prvý spôsob je taký, že máme ešte tam dole loďku, tam ju vidíte. Takže by sme sa loďkou tam dostali a potom z toho mola by sme do obchodu išli tuto na motorke. Alebo tuto v tejto stodole tak máme starý spráchňovelý traktor. Som si do začiatku myslel, že je to Ursus, čo máme aj vo farmingu, ale nie, je to kekmet. Áno, nejaký kekmet je to proste. A ja som sa si rozhodol, že by som to zobral na tej motorke a na tom člne. No, čo máme tuto? Máme tu diesel kanister a divne, čo tam je. Ja by som to zobral asi so sebou. Plus tuto u strýka. Tuto býva inak ten strýko, môžete mu zakopať na dvere, ale on teraz není doma. Teda myslím. Ale nemal by byť. No k tomu, čo som chcel. Plus tuto máte u neho darček. Dobre, ten by som... Dobre, zoberieme naskôr ten darček a potom ešte ten kanister. Takže to by bol darček a idem ešte pre ten kanister. Tak, to by bol aj kanister a... dobre, to som nechcel. Čiže otvor to ešte.
A to môžeme hodiť tuto, ak máme aj kanister na benzín. Čiže nejako takto. Je to na benzín, hej. Dobre, čiže... Jo. Zatvorám to dolu, či garáž. Poďme sa pozrieť, čo je tuto, v tomto darčeku. Ečko? Fko? Fko. No, čo tu máme? Vodka. Dobre, tak to asi nebudem piť. Potom tu máme turbo, to je nálepka, nie? Ktorá ide... Aha, nemáme kufor. Tak nič. A zdá sa mi, že tu ide na kufor. A tuto máme peniaze. Koľko dostanem? 908, zývaj sa. Dobre, dobre. Neviem koľko hodín. Máme niekde doma hodín? Máme. Koľko je? Dobre. Dobre, bude pol štvrtej. Neviem dokedy má ten otvorený, bože, ak sa volá, nespomeniem si. No, ale mohli by sme ísť do toho mesta a čo tam vlastne budeme všetko potrebovať? Ani sám neviem. Podľa mňa by pivo malo stačiť. Dobre, budeme sa modliť, že pivo bude stačiť. Keď ani to vlastne nebude potreba. Či tam môžeme sa len napiť. No dobre, ale to sa ešte napijeme doma. Takto, pekne. Dobre. Môžeme ísť, myslím, že máme všetko. Skoro nič. Čiže motorka. Jak funguješ? Enter. Máme tu toto, čož je, aby benzín išiel do motora a mohli si to naštartovať. Čo tam je napísané? Dobre, toto snad je. Tuto máte štarter, čiže na prvý nie. Nič. No dobre, jak sa to teraz ovláda? Tu máme niekde stojan, ktorý by som rozhodil. Dobre, a G sa radí G. Dobre. Jemne to skapalo. Dobre, tak ešte raz. Startuj, dobre. Čiže X je spojka. Teraz dáme G. A to ideme. Ideme. Tak nič, zase mi to skapalo. Krista. Startuj. Dobre, ešte raz. Spojka. Rozturuj. A ideme. Ideme. Poďme to Ne, dobre skapalo. Nevadí, to už prejdeme peši. A ak sa nemení, tak tá motorka by sa dala chytiť. Dobre. Čiže plesknú Ježišimaria. Mesto, ak sa nemýlim, tak by mal byť tým smerom tam niekde, tam je kostol. Čiže tam pôjdeme. No, loďka, tá snad nejako inak funguje. Čiže Enter. A Select Gear. To nepotrebujeme. Engine Shot. Nie. Toto Starter. Startuj. Aha. Dáme jednotečku. Pomaly. No dobre. Toč. Dobre, my už sme konečne tuto. Ako? Nebolo to úplne najrychlejšie, ale zase najpomalšie. Čakal som to horšie. No, dobre, zastav. Daj to do neutrálu a zhasni motor. Dobre. Teraz zoberieme ten malý šrot. Počka, nehyb sa, ostan tu. Dobre. No a vlastne teraz sa potrebujeme dostať sem. A tu sa vlastne dostaneme týmto šrotom. Teda, čo Kriste je na nebesách. Pohaj, ty pána, dobre, drž, dobre. Štartuj. Na prvý. No ukáž, či som to nezabudol. Takto. Ideš. Dobre.
a tu sme. No a tuto je obchod. Dobre, čiže ja by som to zaparkoval. Dobre, skapalo to, nevadí. Daj mi ešte stojanček. Tu by som mohol aj vypnúť, nie? Už som to vypol? Asi, hej. Dobre. Čiže... Stoj. Čiže toto je obchod. Tejmon Kaupa. Čiže on sa volá Tejmon? Tejmon? Neviem, niečo také. Otváraj. A servus. No ehtoon möllykkätä sinullekin. Takto. Dobre, dobrý deň, Ujo. Koľko máš hodín? Dobre, to už je tak veľa. No, čo budeme vlastne potrebovať, tak sú cigarety. Kyllä tää hirvittää vähän tää bensan hintakin, kun mitenkä se vaan nousee koko ajan. Minäkin muistan siinä 80-luvun loppupuolella, kun nousi 3 markkaa ylitä se bensan hinta, niin silloin moni lopetti aamulla ajamisen, kun ei ole varoja. Nytkin se on 5 markkoakin saattaa olla bensa, niin kyllä on hirvittää oikein. Mitenkä sinäkin oikein pystyt ajelemaan sillä omalla autolla, kun on niin hirveän jedni sa mi zdá. Toto nemôžeme zoberať. Tu máme mlieko. Toto. Čo je vlastne uhlie na grill. Potom toto juicy, že vraj všetky. Čipsíky netreba, pivku tiež netreba. Čo tu máme? Klobásky, tak 3, koľko som zobral, koľko tam už máme? 228, dobre, to je dobre. Lebo to bolo vlastne veci, ktoré budeme potrebať na to, aby sme prežili. Ale tuto sú veci, ktoré sú potrebné na to auto. No, neviem, či chcem úplne všetko nakúpiť, ako tekutiny a tak, ale kúpil by som aspoň veci do motora, čo už je tuto. Alternátor, ten kábel, či nie kábel, áno. A teraz si nespomeniem. Potom žiarovky do svetiel 2-krát. To sú sviečky. Raz, sa mi zdá. Filter olejový raz. Baterka 5, tak na to nemáme. Teda máme, ale no, 730. Ešte toto budeme potrebovať, lebo toto je vlastne benzín do tejto motorky a do toho člnu, lebo je to dvojtakt a to je vlastne, že to nemá zvlášť na benzín a na olej, ale to má vlastne nádrž na všetko a toto je ten dvojtakt, čo budeme potrebovať. Minun pitäisi tuo pupi aukasta ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa. Olej, to je chladiaca kvapalina, toto... Kvapalina do brz a do spojky. Dobre, myslím, že máme všetko. Koľko platíme? 836, OK. Dám takúto peknú zášku. No niin, ottista tämän kertaisesta. Ale čo máš zdravý, však ešte neodchádzam. Uhlie a dvojtakt. Dobre. Takže mali by sme mať všetko, zatvor. Inak to je obchod plus pumpa, hej. To môžete normálne natankovať. Tu máte benzín, tu máte diesel, no a tuto máte vlastne lacnejší diesel, ale vlastne je to, keď vás tým načapajú policajti, tak máte prúser. Myslím, že máme všetko a poďme si ešte ukázať, ako sa v tejto hre ukladá. Aby ste uložili hru, tak budete potrebovať takúto kadebúdu. No, buď kadebúdu, alebo proste záchod. No a uložíte to tak, že dajme tomu pôjdete na veľkú. Tak to nazveme. No a keď uložíte, tak vás to hodí sem naspäť do menu. A ak si dobre pamätám, tak sa čas posunie o 2 hodiny, čož... Nie úplne najlepšie, ale niekedy to môže pomôcť. No, dobre, my dáme continue a pokračujeme tam, kde sme skončili. No, dobre, už sme späť a vyzerá to tak, že obchod už zatvoril a otvoril túto krčmu, ktorá je hlučná. No, ukáž, dobrý deň. Dobrý.
Jaha, mitäs tää laitat? Nechcem asi nič. Mulla olisi täällä tarjolla tämmöistä pulvarruskeita. Toto je vlastne jeho taká karta. Kirpeän rautainen kelänkirjoitus. Toto je vlastne ten mód, že si môžete zavolať bratranca, ktorý vás vlastne zveze domov, ale keďže my tu máme motorku a čln, tak to nebudeme potrebovať. To máme čo? Tu máme STKčku, sa mi zdá. Ja som si istý, či to je malá, či bude pršať. No, vyzerá to tak, že bude asi pršať, čiže no, ja by som si pohol, lebo nechcem úplne zmoknúť. No, ale ako prvé by som natankoval do tohto šrotu. Čiže až dostane tam toho benzínu, nevadí, tankneme. Tak, ukazuje tu, koľko je tu toho ešte? Nie. Ale toto by bolo za šrobu. No, a čo viem, tak na tento šrot sa moc to nedá dať. Čiže asi to pojednom budem musieť. A tu je ten bratranec. A nestihol som, bohužiaľ. No dobre, čiže keď vlastne, keby som to dal, že takto, že tu máme tie kolbásky, musíme rýchlo, lebo mne sa zdá, že sa tu dokáže. Kde je moje uhlie? Je autobus, Serus? Tak to je autobus ten. Proste aj keď zastavíte na ceste, tak vlastne namiesto toho, aby vás obel, takto do nás narve, no úplný kreten. No, čo je vlastne tuto? Máme, neviem čo, nejaký rozhlas, či čo. A to bol asi ten, čo sme videli, tak to bol ten tancujúci pavilončik Kerry. Vôbec neviem, čo sa tu píše, a toto je... Toto tiež neviem. Dobre. Autobusár nechcem zviesť teraz. A tu je moje uhlie. Bože, to čo sa je katapultovalo. Dobre. Čiže náskôr by som dal, že uhlie. Tak. Sadni. Štartuj. Čakať. Zabudol som. Máme. Tak, štartuj. Á, dobre. Toto zhoď. Môže to zhoď. Tak. Spojka. Jednotka. Mi to skapalo. Tak ešte raz. Jednotka. Ideme. Ja som zase hento nezebral. A to zoberiem. Spojka. Kristová noha. Dobre. Poď, držím spojku. Dobre. Zeber to, mám to. Ne, mne to zase skapalo. Dobre. Takto. Spojka jednotka. Mám to sa. A plný kotol. Ideme. Spojka. Nie to. Dobre. Čiže máme tu aj tú tašku. Tu tam tiež nejak ho. Ne, čo kam ideš? Ešte motorku tam musím dať a samého seba. To tam doskočím. Či? Tak nič. Dobre, daj tam motorku. Climb on to je. To chceme. Dobre. Ježišová noha. No. Stoj. Stoj. Dobre, pomaly. Hop. Dobre, máme všetko. A uhlie ide pod motorku, dobre. Čiže takto a štartuj. A vlastne... A vlastne kde bývame? A to je ostrov nejaký... A ten ostrov, tam ešte ideme, lebo tam sú tiež nejaké dôležité veci. Čiže my sa vidíme na ostrove. Takže ostrov, no. Nejak šikovne by som to tu zaparkoval, no bez nich. Tak. Teda nebudeme to vypínať, no. Ako prvé túto kapsu musím dať niekde sem, lebo strašne to tu je. Dobre, motorka, dobre, s teba nebudem chodiť, no. Ale už sa dosť tmieva, čiže rád by som si pohol, nechcem to tu nejak moc zdržiavať a hlavne tam máme tie kolobásky a nechcem, aby sa skazili, no. Chata,
chata. Máme tu pastu na ryby, ktorú som čítal, že je dobré, keď necháme niekde túto. Dáme to niekde sem do hlbšie vody. Nejako dočahneme. Niekde sem, dobre? Pamätajte, tuto je pasta, keď zabudnem, aby ste mi mohli poradiť. No, čo tu máme ďalej? Čo tu máme? Chata, otvore. Môžeme sa tu inak vyspať, ale hovorím, mi ponáhľame. Máme tu kameru, toto lanterna. Taký lampášik, ten budeme brať. Možno si tu nechám, aby som aj videl niečo. Potom tu máme toto, čiže na kávu, tá konvica. Na to sme tú kávu vlastne aj kupovali, aby sme si mohli urobiť kávu. Čiže šikovne sa sem daj. Potom hrnček na tú kávu. Toto máme rakety alebo prskavky, neviem teraz čo to je, zistíme niekedy. No a vlastne to hlavné, prečo sme sem aj išli, tak je kýbel na čo to je, Kiliu? Nejak tak sa to volá, čože vlastne nejaké to fínske víno. A vlastne na to sme aj ten cukor a to droždie kupovali, lebo je to nejaký týpek, ktorý to vykupuje. A sú za to docela slušné peniaze a peniaze budeme potrebovať. No, ideme ešte sem, lebo tu som zabudol na kameru. Neviem, či ju budeme používať, ale možno niečo odfotíme, čo to neviem. Ako bojujem s tým skladaním toho auta. Ja vlastne, jak si to auto volá? Neviete niekto? No, už som veru zabudol. Viem, že som si to pamätal, keď som išiel natáčať, ale... zabudol som, nevadí, však niekedy si na to buď spomeniem, alebo mi napíšete, alebo ja neviem, no. Hoďme ešte toto a pomaly. Pomaly, hovorím. Toto nechceš fakt vytrpať. Motorka. Dobre, ja. Ja neverím. Ja som našiel molo. Ale niekoho tu počujem. To som ja. Neviem, ale... Dobre. Nič nevidím. Čo není ja? A niekto sa mi zdá. A niečo hýbe. Ale sme doma. Dobre, ja tu nejdem vykladať, motorka nejde, tu si dám takto prcnem, beriem toto a utekám domov. No ešte to bude pôrod, aby som našiel barák. Ja vôbec myslím, že idem po chodníku, ale nie som si istý. Podľa toho, čo počujem, tak mal by som ísť po chodníku a mám taký pocit, že vidím aj baráčik. Pre tie veci asi prídem ráno, lebo fakt to nechcem robiť teraz po tme. Lebo podľa mňa možno vy niečo vidíte, ja neviem, jak je to na YouTube, ale ja tu skoro nič nevidím. Dobre. Yes, tu je svetlo. Čas, dobre. A tuto... Áno, sme doma. Dobre, zasni. Zavri. Som zavrel. Ber. Pacni to sem. Zatvor. Bož, to sem nejde na stôl. Zasvieť mi, nech na to vidím. Otváraj. Dobre. Dobre, ale čo chcem, tak to dáme do chladičky. Nech si to neskazí. To bolo... Viete čo, jedný hneď spapáme. Dobre. Napijeme to, napijeme sa. Koľko máme hodín? To je jedna hodina ráno. No, nejdem to úplne ako ukladať, len teraz to pozbieram, aspoň niečo, čo sa mi podarí vydelovať. Tak. Dobre, čiže tuto na stole máme pripravené veci na to Kiliu, ktoré by som ráno urobil. Tu mi dá ešte nejaké cigarety, fuse pack, ten, čo sa mi zdá, že máme fusky, čiže bank a tu máme tých žiaroviek, toto je do auta,
toto je do auta, tuto máme kávu, čiže dáme sem. Do auta, tuto bankneme bank. Takže takto. Inak čo som pozeral, tak niekto nám môže aj v noci zavolať, čož teraz nechcem, čiže to vypojím. A zasni. No a môžeme ísť spať. Dobrú noc. No a úspešne sme prežili prvý deň vo Fínsku. Musím povedať, že veru náročný deň. No, krásne dobré ránko, to tam môžeš zapojiť, koľko hodín. Dobre, niečo po 8. Zasni, no a aký je plán? Plán je taký, že sa idem vyčúrať. Dobre, a to by bolo. Ešte by som to rád uložil, lebo fakt sa mi to nechce robiť zase všetko od znova. Inak neviem, či som vám spomínal, ale toto video natáčam už druhýkrát, lebo prvýkrát som tam nebol očuť, hej, môj komentár tam nebol očuť, čiže a nechcel som mi zase písať text, čiže som sa rozhodol, že si to dám ešte raz. Hej, čo robíš, čo si mi ukradol, som nič. Moje si tú motorku zobrať, ale nechcem. No, máme všetko. Položím to len tak rýchlo, máme, kameru nemáme, alebo? Nevadí, no, toto budem vykladať za kamerou, nás teraz zaujíma to Kiliu. Dobre, čiže dojdeme domov a môžeme ísť na to. No, takže na to Kiliu, či ak to budeme potrebovať plný kýbel vody, čož ako to vyzerá, tak je, sa stav. Takže plný kýbel vody, hej, prvá vec. Potom 6 krát cukor, čiže 1, 2, 3, 4, 5 a 6 je tam, dobre. Posledná vec, tak je droždie. Bang. Dobre. Čo teraz, tak to musíme prikryť. Nice. A vybereme tomu nejaký spot. Dajme to sem. Dobre. A teraz to vlastne bude kvasiť sa to bude kvasiť, čož bude trvať, koľko to bolo, 2 dní, neviem. Vlastne keď to prestane robiť čvachty zvuk, tak je to hotové. Čiže necháme to bublutať. No a na budúce, tak by som sa vlastne pustil do nie úplne skladania auta, ale by som sa teda pozrel na to, že jak sa to robí. Určite by som si zase niečo pozrel, naštudoval, že kde sú nejaké party alebo čo sa mi zdá, tak úplne všetko na to auto nemáme, chýba nám kolesa a také kraviny. No a ak budete mať samozrejme nejaké rady, tak mi ich môžete napísať do komentárov. Nezabudni na odber, na like, no a my sa vidíme na budúce. Maj sa pekne a čau.